Srdiečko naše, nepláč a ničoho sa neboj. Tvoja teta sa o teba postará. Len zostaň sama sebou. Skromná a dobrá. My s oteckom sa na teba budeme zhora pozerať a chrániť ťa. Na našom hrobe posaď strom. A keď budeš niečo potrebovať, poriadne ním zatras. Luša, ideme. Teta, prepáčte, už to bude. Mama, pokojne mi hovor, mama. Som predsa tvoja nová mama. Vlastne som aj tvoj nový ocko. Prosím ťa, nepozeraj sa tak na mňa. Ja nemôžem za to, že tvoji rodičia ťažko ochoreli a zomreli. To je také smutné. Mama, ja som hladná. Mama. Mama! Okamžite sa prestaň hrabať v tej zemi a poď. Nepočula si? Milena je hladná. V dome je zima, treba nanosiť drevo. Tak vstávaj a makaj. No, Vary, si si len nemyslela, že ti budem robiť slúžku. Teta, prepáčte. Už ide. Mama. Hovor mi, mama. Poď, moja. Kolega, tak toto už je ale trošku trápne. Kolega. Kolega, vylezte! Už dozrel náš čas! Počujete? Ale kolega... Ale už teraz naozaj vylezte! Čo? Čo sa deje? Kde som? Kto som?
Vrku! Ale pokoj, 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 kolega, kam idete? Čo je, poďte sem. Čo vy ste zase zabudli? Čo? Sme dva orechy pre Popolušku. Kedysi sme boli tri orechy, ale od tretieho kamoša sme za tragických okolností prišli. Vy si nespomínate? Nie. Ja som orech. A vy ste môj kolega. Orech. Spomínate si? Ach jaj. No? No? Tak čo, ako? Jasné, už si spomínam. No? Ja som orech. Áno. Vy ste orech. Áno. My sme orechy. Hej! A tamto sú deti. A práve dozrel náš čas vstúpiť do rozprávky. Jej, deti. Veľa detí. Veľmi veľa detí. Fúha. Takže, milé deti, kto z vás pozná bratov Grimovcov? Tak Boženu Nemcovú. Alebo Pavol Dobšinský. Pani učiteľky, nenapovedajú. Alebo kto z vás pozná filmovú rozprávku Tři ožišky pro Popelku? No? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Blá, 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 blá. Toto si všetci pamätáte, však. Vianoce, darčeky, rozsvietený stromček, v telke kúkám Popolušku, ale že by ste sa začítali do krásnej rozprávky? Tak to nie! Tak to nie! Ale kolega, to je celkom iná téma. Máte pravdu. No. Yep. My sme tu teraz preto, aby sme vám prerozprávali náš príbeh o dievčati menom Alenka. Neskôr prezývanom Luša a ešte neskôr Popoluška zasadila tento krásny strom a polievala ho slzami, až narástol poriadne veľký. Deti, bude to veľkolepý príbeh, ktorý poznajú všade na svete. Veru tak, aj v Amerike, aj v Afrike, aj v Kazachstane, aj v Pakistane, aj v Španielsku a dokonca aj v Taliansku. Tento fantastický príbeh ale poznajú aj v menej známych krajinách, ako napríklad Turkmenistán, Eritrea, Kambodža, Malé divy, Papua Nová Gvinea. No, poznajú ho na Spiši, aj vo Veľkom Šariši. Ale poďme pekne po poriadku. Afganistan, Albánsko, Alžírsko, Andora, Angola, Antigua a Barbuda, Argentína, Arménsko, Austrália, Azerbajdžan, Bahamy, Bahrajn, Bangladeš, Barbados, Belgicko, Belize, Benin, Bután, Bielorusko, Bolívia, Botswana, Bosna, Hercegovina. Tá naša verzia príbehu bude však výnimočná. No. Brazília, Burkina, Burundi. Bude bez holubov. Cyprus. Na holuby zabudnite. Buďte radi, že tu žiadne nie sú. Taký holub má obrovský apetít a dokáže zožrať až... Tri orechy naraz. Posledne na to doplatil náš kamarát Orech. A preto sme ostali už len dva orechy pre Popolušku. Pozor! Skrite sa! Už sú tu! Vrku! Vrku, kolega, pozor! To ste zase vy? Vy... Orech! Prepáčte, mňa strašne baví strašiť túto mojho kolegu vypchatými holubmi na tyči. To vám teda pekne ďakujem. Oni si vôbec nezaslúžia, aby sme o nich žartovali.
Oni zhltli totiž v tom príbehu všetku slávu. O nich sa spieva, o nich píšu Grimovci, Nemcová, Dobšinský, ako veľmi pomáhali Popoluške. A pritom sú to len nenažraní pazdravci. Áno, aj v tom filme, čo si myslíte? Že oni tú Šošovicu v skutočnosti triedili? Ha! Veľké orechové! V skutočnosti ju vyzobali, podvodníci jedni operení. A že vraj poslovia nádeje, pomoci a mieru. Áno! Sú to... Áno, stop! Holubi. Musím potvrdiť, že kolega Orech má pravdu. No. Viete, ako to v skutočnosti bolo? Viete, Pokoj, kolega. Viete, kto pomáhal Popoluške? Neviete? Tak my vám to teraz nepovieme! Nechajte sa prekvapiť. Neviete, kde je kolega Orech? Vrku! Myslíš tie 4 párky, dve klobásky, tri volské oka a 5 jogurtov? Hej. Uh-huh. Tak tie si pred chvíľkou zjedla. Mama! Čo sa deje, cerenka? No, fajne. Čo sa stalo? Kto ti ublížil? Lúša! Čože? Lúša, zjedla raňajky. No to je teda nehoráznosť! Ha! Ty sa tu budeš v našom dome rozťahovať, hej? A mojej vetchej! Cerenke, trhať od úst. Poď, moja, poď. Zmizni. Mama. Nie, ty zmizni, ty zmizni. Odteraz budeš spávať tam. Pri peci, na zemi. Ako si vaše blahorodie praje? A čo? Pri peci je teplúčko. A je to fajn. Aspoň nebudem musieť počúvať to Mileniné chrápanie. Tadam. Tadam. No tak teda. Ale Lúša. Lúša. Lúša, okamžite poď sem. Prišiel list zo zámku. No tak nám ho musíš prečítať. No. Na známosť sa dáva, že mladý a udatný princ nášho kráľovstva si hľadá nevestu. A pri tejto príležitosti usporadúva bál, ktorý bude trvať 3 dni, kde si vyberie svoju princeznu. Všetci ste srdečne pozvaní. Ešte raz. Na známosť sa dáva, pomaly. Že mladý...
Na známosť sa dáva, že mladý a udatný princ nášho kráľovstva si hľadá nevestu. A pri tejto príležitosti usporadúva bál, ktorý bude trvať 3 dni, kde si vyberie svoju princeznú. Všetci ste srdečne pozvaní. Na známosť sa dáva... Mama, čo ti je? Mama! To by mi bolo! My ideme na bál! Áno, áno, na bál! A ja už aj viem, kto bude princová nevesta! Luša! Luša? Ale nie, Luša, ja! Ty... Ty budeš princová nevesta. Hej? No ja budem kráľovná matka. Luša, núdzový režim. Žiadne vylihovanie, žiadne voľno ani vychádzky. Ale to je predsa úplne bežný režim. Počúvaj, nepokúšaj sa byť vtipná, hej? A začíname hneď teraz. Najprv nás umieš, potom nás oblečieš, potom nás učešeš a nakoniec obuješ. Ha! Ide sa na bál! S nami? A mohla by som? Nie. Ale no tak. Milena. Čo? Čo? Ako môžeš byť taká prísna k svojej sesternici? Samozrejme, že môže ísť s nami. Čo? Ak si nevytriediť túto fazuľu, kým sa my nalíčime. Tu je biela. A tu je... Strakatá. No? To sa predsa nedá stihnúť. No tak, kto je lenivý, nezaslúži si odmenu. Vrku. Vrku. Vrku, haló, vrku. Haló? Je tu niekto? Vrku, vrku, veď to sú halúbky. Hej. Nie tak celkom. To bol len taký fórik. Ospravedlňte môjho kolegu. On nás rád straší prítomnosťou tých nevrlých zvierat. Ja som Orech a toto je môj kolega Orech. Sme Orechy. Sme dva orechy. Opa, čupa, ja. Vašim službám. A kde ste sa tu vzali? Spadli sme z tohto vysokého stromu u vás v záhrade. Ale to je strom mojich rodičov. A presne tak. Ono je to skôr taký zázračný orechovník. Ale o tom neskôr. A ty si? Ja som Alenka. Ahoj. Ahoj. Ale teta s Milenou mi nepovedia inak ako Lúša. Lúša? Mhm. Pá!
Že Lúša! Ja! To ťa rovno môžu volať Papa Lúška! Veď aj tak si celá zašpinená od popola a sazí! Sazí! No ale kolega, vy ste tomu teda dali... Čo? Prepačte, ale on je strašne nevychovaný. Ale nie. Nie, veď má... Teda... veď máte pravdu. A Popoluška je pekné meno. Páči sa mi. Tak vidíte, kolega. Dobre. No, tak odteraz budeš Popoluška. A mohli by sme ti Popoluška pomôcť s tou fazuľou? Je. To by ste boli zlatí. On je toho strašne veľa. To už nestihneme. Nie pre nás. Pozeraj sa. Pripraviť sa. Nezabiť sa. Pozor! Štart! Máte výborný čas, kolega. Jedno zrnko sem a druhé tam. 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 A biela fazuľa na ľavo a strakatá na pravo. Hneď to máme, zvládneme to hravo. A teraz sa pekne pozorne dívaj, Popoluška, aj vy. Strakatá fazuľa je tu. A biela je tu! Biela fazuľa bola tu a strakatá je tu! A je to! Lúša! No tak, s kým sa to tu rozprávaš? S nikým! Neodvrávaj. No. Veď vidím, že tu nikto nie je. Takže my odchádzame. A ty, keďže si to nestihla vytriediť, ostávaš doma pri peci. Mama, ona to stihla. To je ako možné. To je ako možné. Tak kto nie je lenivý? Zaslúži si odmenu. Moja Lúša. Ty si si naozaj myslela, že ťa vezmeme so sebou. V týchto otrhaných šatách. Takú hanbu by som neprežila. Poď, Milenka, ideme. Poď, moja. Ja ťa ešte musím pozapínať. Počkaj, počkaj ma. Fú, tak to bolo ochop. Prepáčte, kamaráti. Ja som mohla som tušiť, že sa snažíme úplne zbytočne. Aj tak by ma na bál nikdy nevzali. Keby som tam mohla aspoň nakúknúť. Keď len to? Poďme. Čo? Ako? Kam? Do záhrady. Jasné, veď zo stromu je perfektný výhľad až do zámku. No? Ales.
krásne. Ako z rozprávky. No? A veď princ je ako zo škrupinky, však Popoluška. Čo? Čo ja viem, tak vyzerá tak smutne a unudene. Chudáčik, vôbec sa nebaví. Ja nič nevidím. Vrku. Pozrite sa, Milena si práve obchala do úst celá kurča. Tak. Čo? Kde? Keby som mohla podísť k princovi a hľadieť mu do tváre zblízka, zatancovať si s ním v šatách nových a sledovať si ho získam. Keby som mohla iba na chvíľu v tom krásnom zámku skúsiť šťastie, besací v tvári byť raz za krásnu, tá túžba vo mne prudko rastie. No, kto by sa na teba nepozeral? No. No, keď si strčíš do huby celé kurča. Ale veď som bola hladná. To bola taká hanba. Mene! Ale nič si z toho nerob, zlatičko. My to teraz všetko napravíme. No, však teda aspoň si princa zaujala. A to je veľká vec. To sa hoci komu nepodarilo. Ty moje krásne dievčatko. Ty moja pícha. Ako to, že ešte na stole nie sú raňajky? Hoj, mama, ona prečo ešte spí? Áno, princ. Že princ? Princ, no ja ti dám princa. Princa? Jež! No dobré ránko. Ako ste sa vyspali, vzácna princeznička. Pozri, vyzerá ako zmoknutá sliepka. Zato ty vyzeráš ako pekne prerastená slanina. Čo povedala? Ako? Že vám to dnes s mamičkou náramne pristane? Áno. No? Že vyzeráte ako rúžami ustlaná mesačná krajina! Áno, veď sme aj zožrali obrovský úspech. Zožrali! Hej, toto, že mama, povedz! No, áno, áno. Milenka bola neustále v pozornosti samotného princa. No, on sa točil len a len okolo nej. A nebolo to skôr naopak? Mne si tak trochu drzá. A čo ty o tom môžeš vedieť? Tak videla som vás zo stromu v záhrade. Ako? Ty si sa opovážila nasledovať? Ešte raz na ten strom vylezieš a dám ho zoťať? Nie!
Ako prosím? Ja sa veľmi ospravedlňujem. Už sa to nikdy nestane. Aha. No, zdalo sa mi, že zle rozumiem. Takže my si teraz ideme s Milenkou zdriemnúť a ty začni upratovať. Nech to tu vyzerá ako u budúcej kráľovnej matky. Zdá, kolega, že sa nám Popoluška zahľadela. Kam? Kam sa zahľadela? Ale no, myslím, že sa jej páči. Kto? No predsa on. Princ! Princ? Ale kolega, keď ste spadli na zem, dopadli ste na hlavu. Nie, to vy ste, kolega, dopadli na hlavu. Zaujímavé. Prečo potom tie následky máte vy? Pusti sa do toho, Luša. A nech sme najkrajšie na bále. Ja nedokážem robiť zázraky. Čo hovoríš? Že sa na vás budú upierať všetky obdivné zraky. Zrkadlo? Zrkadielko, zrkadielko! Pusti sa do práce. To triedenie ide riadne od ruky. Mám pre teba ďalšie vrecúška. Šošavička a hrášok. To, aby si sa nenudila, vieš, moja. A nemusela loziť po stromoch. Tak. Šup. A tok. Šup. Ha. Na. Prajem príjemnú zábavu, moja. Áno. Jalala, Milena! To bol on! Prepáč, Popoluška. Vieš, my sme už mali tej fazule plné... zuby. No tak čo tu máme tentokrát? Šošovičku a hrášok. Ale o chvíľu to máme hotové. Jedno zrnko sem a druhé tam. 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 Šošovička naľavo a hrášok napravo. Hneď to máme, zvládneme to hravo. Ja som Orech, toto je môj kolega Orech a toto je moja šarmantná asistentka Popoluška. No poď.
Tak, kolega, a je to. O, ste úžasný. Vieme, no. Na zjedenie. Čo je? Stalo sa niečo? Presne to nám hovoria aj holuby. Že sme na zjedenie a šup, a už nás slintavo prežúvajú. Ale nie. Veď ja som to myslela len obrazne. Blibo. O, nie, Čuko. Som mladý. Čo toto? Ja asi odpadnem. Ja už odpadávam. Chytajte ma niekto. Ja. Joj! S vami je tu fakt veľká sranda. Ja už som aj zabudla na ten honosný bál. Ale my sme nezabudli. Ty tam. Musíš ísť. Ty tam. Musíš ísť. Ty tam. Nerobte si zo mňa srandu. Ako to môžem ísť? V týchto šatách a bez črievičiek. Veby ma nepustili ani do kráľovskej stajne. Pam. Ach jaj. Niekto nám tu asi neverí. Pamätáš sa ešte, čo ti hovorili rodičia predtým, než sa s tebou rozlúčili? Samozrejme. Nikdy na to nezabudnem. A vraveli, že mám ostať taká, aká som. A ešte? Že ak by mi niečo chýbalo, no, tak mám zatriasť stromom, ktorý som zasadila na ich hrobe. Tak vidíš. Už som ti predsa hovoril, že to nie je len taký obyčajný orechovník. A vy si myslíte, že... Ale poď, musíš to aspoň vyskúšať. Krajšie v živote nevidel. Vy nesmoklite! A ty sa ponáhľaj. Do polnoci musíme byť doma, inak kúzlo stratí moc. Tak poďme! Ja. Thank you.
voilà. Za tanec, sleča. Ďakujem za tanec. Ale nemusíte ďakovať, princ. Moja dcérenka vám rada venuje aj nasledujúci tanec. Všetky ostatné tance. To je od vás veľmi láskavé, ale teraz by som radšej... Ale prepáčte, je to pre nás veľká čest. Áno. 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 Však, milenka. Mama, mňa už bolia nohy. No vidíte, vidíte, tomu to zapovie obetavá žena. Ďakujem za tanec. Milená, milená! Princ! Musíte sa okamžite vrátiť. Na to zabudni, Alfred, mám toho plné zuby. Už včera som to tušil a dnes to viem nájsť, tu si nevestu nenájde. Ale princ! Nemôžete tam tie dámy nechať same, že je to neslušné. Áno, no tak sa im choď venovať ty. Ty ale... si ich sem zavolal, ty sa o ne postaraj. Ale princ, nenechávajte ma tu samého, bola to žiadosť vašich nebohých rodičov. Alfred. Áno? Povedal som, nevrátim sa tam za nič na svete. Áno. Ale princ, nerobte, že sú tam šteklami. Alfred, kto je to? Ja nie... Netuším, pane, na zozname ju nemám. Tak si to zistím sám. Ale veď ste vraveli, že sa tam už nevrátite. No, zmenil som názor. Smiem prosiť. Vaše ctené meno? Popoluška. Popoluška? Čo? Nepáči sa vám? Nie, nie. Vlastne páči. Len je trochu nezvyčajné. A smiem sa ešte spýtať, z akého kráľovstva pochádzate? Z kráľovstva? Mm-hmm. Z kráľovstva... Z kráľovstva... Popolu a sadzi. Á, áno. Ale vy si zo mňa trochu uťahujete. Ale nie, milý princ. To by som si nikdy nedovolila. Pekný pár, čo? Neviem, ako vy, kolega, ale ja už pomaly pôjdem. Teraz, v najlepšom. Pozrite, akí sú do seba zahľadení. Videli ste tie misy na stoloch? Tak naša Popoluška tu momentálne prežíva ten najromantickejší okamih v živote a vymyslíte na jedlo. Myslím na to, aby nás nezomleli v mlynčeku. Čo sa tu trepete? Podáva sa tu pistáciové pyré. No. Arašidové maslo. Pesto s píniových orieškov. Mandlový sirup. A kola východ sa podáva kúra na lieskovcu. Kolega, zdráme! Asi ste zabudli, kolega, že sme v prestrojení. Takže pokoj. Zdráme! Ale kolega,
Nepovedali ste, že sme prestrojení? Áno, no. Ale už je skoro 12. My musíme okamžite Popolúšku dostať domov. Prepáčte, princ, ale na chvíľku si dámu požičiame. Páni? Áno, bol to super žúr, princ. A na budúce menej tých orechových jedál. Áno, jablka, viete, jablka sú tiež celkom chutné. Prídete aj zajtra? Popolúška! Ak môžem doporučiť, pane, dajte si oriešťok. Ale Alfred... Ukľudňuje. Fakt. Aha. Dobré ránko. Nech sa páči, tu je hrášok a tu šošovička. No, no ty čo si taká veselá? Čo, máš málo roboty? Cítim práženicu. Tak čo, ako bolo včera na bále? Mama, ona sa mi vysmieva. O, nie, nie, nie. Princ sa celý večer venoval nejakej čudnej, neznámej paničke. Takej vychrtlej, vychrtline chudej. Nič si z toho nerob, zlatičko. Princ, si svoju nevestu vyberie až dnes večer. Víš čo, postaráme sa o to, aby si s ním tentokrát tancovala len a len ty. A čo keď ma nechce? No na to ani nepomyslí. Ja budem kráľovná matka, aj keď to bude stáť niekoho život. Luša, dvojnásobný núdzový režim. Nechty, masky, masáže, vlasy, závaly, parfémy, lížidlá a premilenku! Šnurovačku! Pane, ja vás nespoznávam. 99. Toľko entuziasmu a energie som u vás v živote nevidel. Stop! Alfred, ja neviem, čo sa to so mnou deje. Sám sa tomu čudujem. Chytaj ma! Ja som rád, že sa vaša pozornosť upiera práve týmto smerom. Už som sa bál, že sme ten bál usporiadali zbytočne, že? Pane! A možno zbytočne. Ale to hádam nie. Tá tajomná mladá dáma sa vám už nepozdáva, čo? Ale naopak, Alfred. Tá tajomná mladá dáma. Tá tajomná mladá dáma. Ma okúzlila. Len ja dokopy o nej nič neviem. A čo tie ostatné zámožné šľachtičné, čo? Ale... Viete dobre, že kráľovstvo potrebuje šetriť a... Hop! Ako? Hop, hop. A bolo by vhodné spojiť sa so silnou šľachtickou rodinou. Vaši nebohí kráľovskí rodičia by to určite ocenili, pane. Bol by som rád, Alfred. Áno, pane. Keby si nezabúdal, že môjmu otcovi a mame... Áno. Nikdy nezáležal na bohatstve a moci. Pane. Ale na spravodlivosti a šťastí svojich poddaných. Áno, pane. A hlavne. Áno. Na láske. Pane. Pane, môžem skončiť, pane. Pane. Haló. Zastavte ma. Švihadlo ma napadlo. Haló. Áno. Áno. To bude nádhera. Tak ťahaj, ťahaj. Chceš byť princezná? Chceš? Tak vstávaj a trp. A dýchaj. Dýchaj. No veď, teba ten smiech prejde. Mám pre teba špeciálny dárček. Cícer a soju.
Tak, o tak. No, a keď sa vrátim, šup, schovaj sa radšej do pece. Bude zo mňa kráľovná matka. Dýchaj, dýchaj, dýchaj. No tak, no tak. Dnes večer si princ vyberie svoju nevestu. Kiež by som tam mohla aspoň nakuknúť. Keby som mala také kúzlo, čo zastaví bleskom aj dážď. A keby všetko zlo už zmyslo, a ty by si smel za mnou zájsť. Magická noc už všetko zakryla a do tmy svetlá bálu svietia. Pre teba, aby si sem trafila, príď za mnou, záhadná hviezda. Nikdy som nevedel, čo znamená tá láska, čo sa o nej básni. Ale v jej očiach boli znamenia a mne je ten cit zrazu jasný. Keby som mohla znova na chvíľu v tom krásnom zámku skúsiť šťastie. Ja viem, že nemôže dôjsť k omylu. Ja viem, čo v mojom srdci rastie. Keby som mala také kúzlo, čo zastaví bleskom aj dážď. A keby všetko zlo už zmizlo, a ty by si smel za mnou zájsť. Ja viem, raz ma musíš nájsť. Hádam, si si nemyslela, že ťa tu necháme samú. No tak čo tu máme tentokrát? Ja som už tak dávno nič netriedil. Normálne mi to chýbalo. Cícer a soju. Ho, výborne! Šup! Jedno zrnko sem a druhé tam. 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 Cícer naľavo a soja napravo. Hneď to máme, zvládneme to hravo. Zamiešame v zásuvke, zamiešame. Opa, stop! Jedno zrnko sem a druhé tam. Jedno zrnko sem a druhé tam. Jedno zrnko sem a druhé tam. Cízer naľavo a soja napravo, hneď to máme, zvládneme to hravo. Hej, hej! Vytriedené! Tak, Popoluška, ahoj. Tak ahoj, Popoluška. Tak, Popoluška. Ahoj. Tak ahoj, Popoluška. Tak, ahoj. A zavolaj nás, keď budeš potrebovať opäť s niečím pomôcť. Hej! No, tak fajn.
tak vám ďakujem. Z celého srdca. A nezabudla si tak náhodou na niečo? Hey. Neboj sa, Popoluška, hovoriť nahlas o svojich túžbách. Len tak sa ti môžu splniť. Ja by som tam strašne rada ešte aspoň raz nakukla. Čo? Aby som sa s tým princom stihla rozlúčiť. Počuli ste, kolega? Že nakukla. Ale Popoluška, veď včera, keď si tam vstúpila, tak všetkým tým paničkám stáli vlasy dúbkom od závisti. A páni slintali tak, že sa tam nedalo chodiť. Taký bol ten parket klský. No. A vieš, čo si myslím? Že dnes to bude ešte horšie. Tak rýchlo do záhrady. No. Ako zo škrupinky. No tak čo, ideme? Alebo zavoláme holúbkov, nech nás tam odvezú? Sa dobre. Musel sa ísť na chvíľu vyvetrať, ale určite sa hneď vráti. Teším. Vidíte moju dcéru? Však je krásna. Myslím, že aj princovi sa páči, ale on je taký akýsi hamblivý. Tak, ako to urobíme, aby ju konečne požiadal o ruku? Čo? Milá pani. Áno. Ja naozaj neviem, ako vám môžem v tejto situácii pomôcť. Ale no, nebuďte skromní. Viete, že vám to dnes náramne pristane. Ďakujem. Popoluška. Smiem vás odprevadiť do sály? Už som sa bál, že neprídete, Popoluška. Mimochodom, vaše meno je protikladom vášho zjavu. Tak prvý pohľad môže byť často klamlivý, drahý princ. Ak vy nie ste ten najkrajší snehobielý diamant na tomto svete, tak tam tá slečna v kúte je štíhlá ako laň.
prezraďte mi, prosím, vaše skutočné meno. Volám sa... Prepáčte, princ. Ja už musím ísť. Musíme bežať! Nie. Počkajte. Na to nemáme čas! Šup! Ale... Šup, šup! Ale šup, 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 šup! Popolúška! Popolúška! Princ! Nie je vaše konanie unáhlené? Alfred, nič krajšie som v živote nevidel. Máte predsa aj črievičku, už vám neutečie, princ. Ale to je skvelý nápad, Alfred. Dám ju vyskúšať všetkým ženám v kráľovstve. Vaše správanie vykazuje známky intenzívneho pobláznenia, pane, že? Alfred, teraz nie je času na didaktiku. Ano. Dobre? Áno. Daj osedlať kone. Áno. A pomôž mi ju nájsť. Myslím, že vo vás planula, ako sa to povie, láska. Ešte predvčerom ste o ženení nechceli ani len počuť. Nemám pravdu, pane? Áno, Alfred, ale to som nemal ani šajnu o nejakej popolúške, vieš? Áno. Alfred. Áno. Ja teraz viem, áno, že som našiel poklad. Haló? Ale pane... Povedz ešte slovo a osedlám rovno teba. Drzoť, on si len tak zruší celý bál. Presne. Som ešte nevidela toho. Pani, som sa nestihla poriadne navečerať. Keby som aspoň tak vedela, že kto je tá prekliatá princezná. Mama! A princ! Ale prosím ťa, princ, ty máš zladu halucinácie. Luša! Okamžite priprav niečo na večeru. Hej, holá, holá. Kráľovský rozhlas volá. Princ hľadá slečnu, ktorá stratila črievičku. Tá, ktorej bude črievička dobrá, stane sa našou princeznou. Holá, holá. Je v tomto dome. Holá, holá, holá. No, už nemusíte hľadať, princ. No. Šup. Šup. No tak mi ukážte. Áno. A keď jej bude črievička dobrá, stane sa mojou nevestou. Áno. Chvíľu strpenia. Ona sa hanbí. No, vidíte, počujete? Musíte byť trpezlivý, princ. Princ, bol by som veľmi opatrný. Dobre ma počúvajte. Teraz alebo nikdy. Vezmi si tento nôž a odrež si poriadny kus späty. Aby ti tam vošla tá tvoja nôžka. Mama. Ticho! Chceme sa dostať do kráľovskej rodiny? Chceme. Túžime potom od ranného detstva. Túžime. A keď budeš princezná, jedna peta ti môže byť ukradnutá. No. Ale to bude boliť, mama. To je taký... Myslí na obložené misie. Bude i na zámku nekonečné množstvo. Jateľničky, prepečky, kuriatka, kačičky. Bojím sa. Daj sem ten nôž. Nemám čas. Naša záhadná princezná.
Ale tá črievička sedí, čo? No tak poď moja, poď, vstávaj. Poď. Vystri sa. No. Ctená slečna, smiem vám zobrať závoj z očí? Čo tak naponáhlo, princ? Princezná si musí vašu lásku overiť. Nastoknite jej snubný prsteň a ona sa vám okamžite odhalí. Znovu na vás apelujem, že by som bol opatrný princ. V poriadku. My tu vôbec nemusíme byť. Počkajte. Áno. No. Vrko, vrko, mámo sucho v krko. Nie. Vrko! Skôr než prsten nasadíš zlatý, najprv veľkej záhade pozri na pety. A čo tam vidíš? Vari krv rozliatu. Zmrzačenú petu. Ďaleko s ňou nepochodíš. Nožička je pritučná, priveľká. Princezná je indeskrytá. Aha. Býva v tomto dome ešte niekto iný okrem týchto. Podvodníčok. Nie. Nie. Len lúša. Naša špinavá slúžka. No tak ju privete sem. No ale... Aj ona si musí vyskúšať črievičku. Čo, naša lúša? Mama, on sa zbláznil. Lúša. Haló. Lúša. No vidíte, ona v dome nie je. Stratila sa. Nehľadajte vrku v dome. Na polícii? Vy kým nájdete rým, tak budú všetci v rým. Hej, haló. Sem sa pozrite. No ja odpadnem. To je naša lúša. Popolúška, si to ty. Toto si zabudla na zámku. Tá črievička patrí budúcej princeznej. A to sa ma ani neopýtate, milý princ. Či by som ňou chcela byť? Budeš mojou nevestou? Princezná si to musí ešte rozmyslieť. Dosť dlho vám trvalo, kým ste našu Alenku vôbec našli. Ale pokojne mi hovorte Popoluška. Jaj. To meno mi už prirástlo k srdcu. Aspoň mi bude pripomínať, že aj sny sa môžu stať skutočnosťou. A že poctivej práce sa netreba báť. No vidíš. A tebe, princ, odpovedám. Áno. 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 Áno, povedala áno, to slovo hladí ako vánok. Poď šťastia, sa so mnou deje čudná vec. Tancujem zrazu ako šiarenec! Áno, povedala áno, zajtra bude krásne ráno. Vďaka stromu a vďaka rodičom, jej život už nie je o ničom. Áno, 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 je to všetko nuby.
Alenke, Luši či Popoluške. Nepomáhali holuby, tak tancuj, prečo ešte nespievaš? Pak ty ptáčku hnízdo máš. Nebudem kráľovná matka, nebudem, ale to neprekáža, veď budem teta princeznej a to je slušná šarža. Dúfam, že do svadby sa zahojí mi peta a že konečne zaberie dieta. Nikdy by som to nebol povedal a to som bol vždy nad vecou. Nikdy by som to nebol povedal, že svoju lásku nájdem za pecou. To moje áno je magické a pravím ti ho rada. To moje áno je magické, s ním sa aj v živote všetko ľahšie zvláda. Áno, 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 je to všetko na ruby. Alenke, Luši či Popoluške, nepomáhali holuby, tak tancuj, prečo ešte nespievaš? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Tak ste to videli na vlastné oči, našli sa a ľúbia sa a to je tá najkrajšia rozprávka na svete a my sme to zvládli aj bez holubov. Ale prestaňte už s tým, kolega, poďme radšej vyberať svadobné menu. A čo takto? Holubky! Áno, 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 je to všetko na ruby. Alenke, Luši či Popoluške, nepomáhali holuby, tak tancuj, prečo ešte nespievaš? Kde pak ty ptáčku hníš?